Pekný dobrý deň vám prajem. Aktuálne máme schválenú novelu zákona o kybernetickej bezpečnosti, ktorá je účinná od 1. januára 2025 bez lehoty na prechodné obdobie. To znamená, že všetky subjekty, teda firmy, ktoré sú zákonom definované, musia plniť úlohy a povinnosti, ktoré zákon ukladá. V Slovanete už dlhodobo sledujeme technologické trendy v kybernetickej bezpečnosti a súčasne aj legislatívne zmeny, aby sme vedeli zákazníkom pomáhať v naplňaní požiadaviek zákona, no zároveň aj prirodzene reagovať na aktuálne hrozby v kybernetickom priestore, aby boli dostatočne chránené a mohli v pokoji vykonávať svoje činnosti aj napríklad vo výrobe, poskytovať služby, predávať výrobky, no jednoducho podnikať. A preto sme pre vás pripravili posledný webinár v tomto roku, ktorého témy budú odzrkadľovať aktuálne dianie, teda čo vyplýva z novely zákona o kybernetickej bezpečnosti, aké úlohy a požiadavky zákon kladie na firmy, ako sa zorientovať a postupovať pri naplnení týchto požiadaviek, ktoré technológie a služby je vhodné zvážiť, no a ako v tomto celom procese vie byť Slovanet nápomocný. Webinár sa uskutoční 20.11. o 10.00. Nezabudnite si rezervovať svoje miesto.